YouTube je web stránka na zdieľanie videí, kde môžeme nahrávať svoje videá a zároveň si pozerať videá iných. Napíšeme do vyhľadávača youtube.sk. Zobrazí sa nám prostredie stránky YouTube, kde máme zobrazené videá v rôznych kategóriách, ako sú napríklad hudba, šport, hry, filmy, správy. Vyberieme si hudbu. A napríklad pesničku od spevačky Taylor Swift. Ďalej, tu máme hore vyhľadávacie okno, keď chceme nájsť nejaké konkrétne video. Chceme si nájsť napríklad nejaký hokejový zápas medzi Českom a Slovenskom. Napíšeme si do vyhľadávania Česko versus Slovensko, hokej. Stlačíme Enter na hľadanie. Nájde nám videá zo zápasov medzi Českom a Slovenskom. Vyberieme si napríklad toto prvé. Zastavíme tlačidlom pauze. Toto bola základná inštruktáž, ako používať YouTube, ako si nájsť na YouTube videá a si ich pustiť.